Je takmer nemožné, aby sa ti všetko počas tvojho projektu alebo podnikania podarilo tak, ako si predstavuješ. A preto pri tvojom plánovaní musíš zvážiť aj riziká plánu. Krok číslo 1 je, aby si zistil, aké rizika ovplyvňujú tvoj plán, tvoj projekt alebo tvoje podnikanie. Je to napríklad inflácia, sú to napríklad nešikovní kolegovia, alebo situácia na trhu, alebo príliš veľká konkurencia? Krok číslo 2 je určenie miery rizika. Čiže ak si identifikoval nejaké riziko, tak zváž, aké pravdepodobné je, že sa toto riziko naplní. Taktiež zváž, ktoré prvky alebo časti plánu toto riziko ovplyvňuje. Ďalej, ako správni plánovači zariadíme, aby bola najnižšia pravdepodobnosť, že tieto rizika nastanú. Tiež zariadíme, aby sme čo najskôr zistili, ak sa predsa len tieto rizika stanú, aby sa nestalo to, že riziká sa stanú, naplnia a my o tom ani len nevieme. No a na záver spravíme tzv. Mitigáciu rizika. Čiže ak sa naplní riziko, o ktorom sme rozmýšľali pred chvíľou, tak musíme vedieť, aký postup zvolíme, aby následky, ktoré toto riziko spravilo, boli čo najmenšie.